Slovenská televízia uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Kenďa Kenďolu vo filme V krajine bez Boha. Ďalej účinkujú Podružský Bengoro, Malý Pejlov Pejlov. To čo je? Ja mám lepku mám! Počul si to! Shit, počekaj! Fuck, Marta, ideš! Dobre ľudia, ideme do neznáma, ideme po schodoch, nevieme čo nás čaká. Uvidíme, dajte lajky, 100 lajkov. Dobre, ak umrem, Palči, ak umrem... Bojuj! Počkaj, ja som na niečo prišiel, počkaj, neviem na čo ale. zomriem! Ja po ňom. Už sme zasnúbení oficiál. Ty kokos, to čo je? Palči, ja som to sa... Palči, pozri! Ty kokos, ja som sa posral. Ak zomrem na kyslík, tak ma nahraj. Bam, čaute, tu je Bengoro, za mnou je môj postihnutý bratranec. Točno! Na čo ukáž? Točno! Ja som sa Kenderu zlákol jak kokos. Bože, Ticho. Poď za mňou! Sviet mi tam! Dole tam! Ja už sa ich nebojím. Ale kam ideš? Môžeš točiť ako utekať. A kde je ten... Oh môj Bože! Počkaj! Je za mnou? Neviem. Ja no je za tebou. Pozri sa. Počkaj, idem tam. Kameruj. Pojeme do riti takto. Ty koho fajčí! Ty čo, Rit? To je jebaný! Ty koho? Kendera, bojuj, Kendera, veď ty čo sa... Chyť tú kost a zaspievaj Shakespearea. byť či nebyť, to je otázka. 100 lajkov. To čo je? Pick-up, čo by? Čo by? Ide to po mne? Jasne, že hej! Ty vyjebaná suka prašia, smradná kurvača, no more. Neviem, kde som, stratil som sa tak, kde Kendera je tiež piči. Naháňam na spavúk. Bež! Na piči! A to čo? A kde som? A kde je on? Ty ko... Kde piči som? Kde som? Prečo sa na to ide? Kokos, našiel som loď, chlapci! Mama moja, Kendera je v piči, ale budú love jebalo pes. Bacha, to je ten mixer. Kameruj to. Dajte mi kapustu. Joj! Oh shit! Mám kos. To čo tam je? Nie, to, choď preč! Preke, mám ja to. No veď a kde si? Kameruj to! What the fuck? Nie! Ukáž ako No. to svieti. Boha. Oh shit! What the fuck? fuck? What? Ej, mne to ukradlo itemy, ja nemám itemy. Pusti ho! Piči, Kenderu zožralo na čo hneď na začiatku. To nie, to jebem, no. To akože nie. Pre Kendera je piči. Zožrala ho kobylka. Kendera je piči. Zomrel! Ľudia, on zomrel! Kurva! Vietnam!
slovenskom znení účinkovali 10. slovenské znenie vyrobilo Yes Production, Slovenská televízia 2007.